ako na front lever, level 5 až 7, excentrie. Prejdi do vertikálneho visu. Pozerám sa na chodidla. Nohy roznožmo. Čo najpomalšie sa spustiť dopredu, cez priamenú pozíciu, opakujeme a užívame. Udržať spriamenú pozíciu bude zo začiatku extrémne náročné, preto sa vôbec netráp, ak to nepôjde, ale zameraj sa na spúšťanie, respektíve tú excentrickú časť pohybu. Snažíme sa ju vykonať čo najpomalšie ako vieme. Super tipom je napínanie sedacieho svalu. Tým, že ho napíname, máme lepšiu kontrolu nad celým telom, čo môže pozitívne ovplyvniť technické prevedenie cvičenia. Samozrejme, keď to pôjde, už nám nič iné zostáva, ako pomaly prechádzať z pozície roznožmo do znožmo. Neunáhli sa, toto si tiež vieme rozkuskovať na drobné, čiže sa snažíme len o kúsok spájať tie nohy z tréningu na tréning, alebo z týždňa na týždeň, alebo u niekoho žiaľ z mesiaca na mesiac. Cieľom je spraviť 3 série po 3 opakovania s 5-sekundovou excentriou a dosiahnuť technické majstrovstvo, v čom nám pomôže princíp progresívneho preťaženia.